No takže, čo ľudia, toto je pokračovanie a môžeme začať. No OK. Ideme do toho domu teda. Takže ideme. Počkejte, ja nepočujem nič také. Že by, akoby... No už i zás počujem tie zvuky. Ideme dole. Ok, čakať. Tu nie je nič, alebo čo? Tu je nejaká nová miestnosť. O nie. Už pochopím, tu by mala byť tak červená knižka. Dostaneme von? Nevadí. No. Takže čakať. Školský bus. Zmizol. Tak nevadí. OK. Nemá. Takže tu zatiaľ nič není. OK. Tak ja som asi možno zavdol cestu, ľudia. O nie. Som nemohol spadnúť, čo? Podľa mňa si že toto bude nejaká diva a toto bude nejaký ten grid. Alebo ona bude, že fair. Akože viem, kde to mám robiť, ale neviem, či sme si náš dobré akože typli. Nejaký X tentačan, alebo to neviem. Vy oni čo sú? Takže by sme tu museli dať akože... Presne. Tu je vrah. Takže to vyzerá, keby ten grid to bol. A má tú knižku. Čo teraz my držíme. Takže on, tento grid, určite niečo musí znamenať. A oni... Vyzerá to tak, že on je nejaký bojovník. Takže to... Ideme tam. Tu áno, presne. Tu môžem dávať spacáky. OK. Tu je tá zelená miestnosť, to si pamätám. Ale tam stále neviem čo. Tu sme natáčali to video na mobilách, si pamätáte? Či som kopal tu. What the hell? Vždycky tu dá čo bude. No som sa mal. Hore. Už teraz si musím dať čo poviem pôjde akože. Prečo som to riešil dole? Čakať. Takže ideme hore. To už je večer. Teraz by tu malo byť nejaké telo. Áno, fakt, že áno. Je tu fakt telo? O nie. A že na toto telo dostaneme tie peniaze, tak ja zoberiem do toho prístroj teda. Ak sa ti video páčilo, daj like a odber. Ja sa s tebou lúčim a čus. Neboj sa vidieť ďalšie video, ale kedy? Neviem. Možno zajtra.